toho strašne veľa, celá plantáž. Nic, Milko, ale z toho množstva budeme mať toľko peňažek, že ja si normálne na dome postavím ďalšie poschodie. Tak si dávaj pozor, príliš to natláčaš, môže to prasknúť. Prečo by to prasklo? Lebo tie sáčky sú tenké. Moja zlata nie sú v tom kamene, ale šafrán. Prečo ste nezobrali pevnejšie? Pretože aké bolo v obchode, také som zobral. Kde vám zoberem pevnejšie? Ja nevšemohúci. Sú tam aj pevnejšie odčias, keď sme predávali bielizeň. Nepočúval si ma? Pozri sa, tie tu sú pevné a hlavne sú dvojité. A keď neveríš, tak ti to ukážem. Pozri sa, zoberiem zabalené a prženia, že neostal. Prestaň, zabudol si na papriku. Polovica skončila v lese a druhá v sude s kyselinou. Prestaň. Počúvajte vy, stračinovci, čo vy máte s tými sáčkami? Keď vám na nich tak záleží, tak si postavte fabriku a vyrábajte ich. No. A nerobte mi to prednášky. Tak poprvé, my nie sme stračinovci, my sme Berkovci. A ja som Chrabrenková. A po druhé, čo tu vyskakuješ? Však ty vôbec nevieš prijať konštruktívnu kritiku. Ty mi niečo hovoríš o konstruktívnej kritike, ty, ktorý ani nevie, čo to znamená. Prosím vás, prestaňte a dokončite to, ponáhľame sa. A ty do nás neskáč! Ty sa tu máš učiť a nerozkazovať. Niekto sa tu hrá na novú Zorku. Tak sa tu prestaňte hádať o hlúpostiach. Ty, počúvaj, ty sa uč. Toto je tvoja prvá akcia a naša minimálne stá. Mm-hmm. To znamená, že ja som zatiaľ nepokazila ani jednu, ale vy už 50. Idem skontrolovať Nikitu. Emilko, mal by si ju krok. Dobre, dobre, čo mám robiť? Zorka ju sa nasadila, nie ja. A vôbec, bal to, lebo tu budeme až do rána.